Takže čaute, zdraví vás Gimli Games pri mojej prvej informačke. No, tak pri mojej prvej informačke. Až ste zmetení z toho, že raz sa volám Gimli, a raz Girgouš, tak už nemusíte byť, lebo moje teraz riadne meno už bude sa na YouTube sa bude volať Gimli Games SK Gimli Games SK a nebudete ma musieť hľadať už ako Girgouš STV, lebo tak ma nenájdete, ja som to skúšal, ale som nič nenašiel. A to preto sa volám Gimli, lebo som si menil celý YouTube kanál, no vlastne babeno. a tak. Takže nájdete ma na adrese, ktorú budete mať v popise, na YouTubeovej adrese. Nie, že ma dáte do Google a tam tam vám nájde niečo, neviem čo. Že Gimli napríklad z Pána prstenov. No, toto bude len taká menšia informačka, ktorá sa týka, že blížia sa letné prázdniny, čo je perfektné, čo bude môcť robiť viacej videí a tak ďalej. No ale hneď po vysvedčení mi odíde celý komp do opravy na nový procesor, grafickú a tak ďalej. A to ostatné neviem, ak sa volá. Mi tu nejako vrazga táto sedačka. Ale do tých letných prázdnin ešte budem robiť videá napríklad zo Forstory, alebo ešte neviem, spravím napríklad to z Slendyho, alebo aj Amnéziu, alebo neviem. No, som pozeral grafickú kartu na ten počítač a bolo tam 5 hier v tej grafickej karte. A iba 3 hry som si zapamätal z tých 5 a iba 2 hry sú zadarmo. Neviem, či ste ma pochopili. Takže tie 3 hry, čo som si zapamätal z tých 5, bol tam, myslím, že Crysis, Tomb Raider, najnovší, a Far Cry 3. Neviem, ktoré 2 hry si mám zobrať, ale viem, že si beriem Far Cry 3, lebo na to som chcel už dávno robiť lebo že mne by sa tu ani nespustil, by mi vychol celý počítač a potom už neviem, čo by som robil. No. Takže poradte mi do komentárov, že ktoré 2 hry si mám zobrať z tých 3, ktoré som si zapamätal, lebo tie ostatné 2 hry, čo som si zapamätal, to boli tam nejaké šrotné hry, určite. Preto som si ich nezapamätal, lebo boli šrotné, ale neviem ich. Takže táto informačka bola o tom a ešte aj o to, že som sa vyexpil s kniežom, čo sme hrali. Prvé videjko, som sa vyexpil na 16, co bola aj v TDčku a som si kúpil rýchly rozsrb a som mierne už idem smerom na bezdomovec, lebo mám 7 striebra z 300 strieborných, lebo som si kúpil rýchly rozsrb a chcem ho vylepšovať na 25-ke, buď ho potom aj znížim. Neviem, bude diel o tom vylepšovaní, budem zúriť, budem sa smiať, budem šťastný, až to dám na tú 16. Potom tu vedľa mi dal kamoš plus 12 a plus tiež 12 od 34 rukavice a tak ďalej. No takže táto informačka bola len takáto kratšia. Ak sa vám táto informačka páčila, zanechajte like, dajte odber, aby vám to videli vaše babičky, mamičky, síčky a všetko možné, čo máte v domácnosti. A naozaj napíšte do komentárov, že aké 2 hry si mám v tej grafickej zobrať. Takže učil sa som vami Gimli, nie Girgouš, ale Gimli. Čaute.